Inak mám nové šaty, dobre, nie? Všimol som. A vravím si, ukážem aj kuchárskú ruku. A vidím, že legínky máš trochu vypraté. Vieš, čo tie legíny mám? To mám zožmokované, hej. Dobre. Bože, koľko je svetlá kamery. Pane Bože. Dobrý deň, pani Studenko, ja som vaša fakt veľká fanúšička. Ja keď vás vidím, mne kabela padá z ruky, vyslovene, fakt. Ja keď sa tak ukludím, potrebujem, ja radšej od vás si pozriem, to je vyslovene. A vy takto, hej, aj tu stenie v tom bývaní len, hej, hej. A čo tie nehnuteľnosti, ide to dole, však? Ja som to hovorila, že to príde, že to bola tam tá bublina, čo ako to hovoria. No aj to paslo vidíte, no. No čo, ako chlebičky pekne, kto vám robil, vy ste si? Hej, hej, fajne, ja ti tiež také jednohúbky robím, to ti je vďačno, vieš, keď mi príde návšteva, ďobnu, poďobeme, povypijame kávy a hotovo. Poďobkajte si, nenechajte sa prosiť, obkajte si, fakt, Milanke sú tetky na návšteve, rábia toto, vieš, že isto, dajte si, vieš, ale ja som niekedy tiež tá tetka, čo príde na návštevu a robí sa, že nechcem, nechcem, úplne mi škvrká v bruchu a robí, nie, nie, a teta, ďobkajte si, zobkajte, isto, poznáme to, no, stačí takto? Nie. Nie, ježiš, ja to už strašne vyčerpám. Ja to vidím, ja som už na dôchodku. Ďakujem. Ja som už na takom dôchodku, vieš. Ďakujem. Ďakujem. Ja je zlatý rozmer.